Vítajte vo začiatku seriálu Kúzla a mágie. Predstaví sa vám prvý hráč, Robko Repko. Som kúzelník. Radšej si pomôžem kúzlom stade vybrať. Čári mári zvon, nech už som von. A už som tu. Teraz ideme vám predniesť druhé kúzlo. Zmiznutie asistentky Emily. Poď tu. Tak ideme. Čári mári, teraz nech už zmizne hneď. A už nie je tu. Chcete, aby sa zase ukázala? Tak počkajte. Čári mári, teraz nech sa zjaví teraz. A už je tu. Krásna, usmievavá a žáva. Teraz ideme zmiznúť z toho. Počkajte, snemočte niečo. Tu. Teraz necháme zmiznúť toto tu všetko. Tak sa pozerajte. Čo je na obruse? 3, 2, 1. Teraz nech to zmizne hneď. A už tu nič nie je. Chcete vidieť ďalšie kúzlo? Tak ideme. Pozerajte, jak zmizne. Čári mári, teraz nech zmizne teraz. A už tu nie je. Vidíte? Ešte minútu máme. A teraz sa zase zjaví. 3, 2, 1. Teraz. A už tu zase je. A chcete vidieť ďalší? Tak neviem, či vám zase ukážem. Na budúce. Dovidenia! Dovidenia! Dovidenia. Lúčime sa. Na budúce sa uvidíte.